Takže v dnešnom videu sa pokúsime nájsť tú najvzácnejšiu Minecraftovú štruktúru Monolith. A ak sa pýtate, čo s ňou urobíme, postavíme si dom na nej. Ak sa vám toto video bude páčiť, nezabudnite dať like, odber a môžeme sa pustiť do videa. Dobre, takže vítajte. Ako ste počuli už z intra, v dnešnom videu sa budeme snažiť nájsť Monolith. Podľa všetkého, tieto štruktúry by sa mali nachádzať okolo 100 000 blokov ďaleko, približne, takže v tomto videu musíme veľmi ďaleko chodiť. Zo začiatku som si asi urobil nejaké základné veci. Podľa toho, čo som zistil, tak tieto štruktúry sú veľmi vzácne a dokonca nájsť túto prvú struktúru trvalo až 6 rokov, kým niekto našiel. Takže podľa mňa nemám moc veľkú šancu to nájsť samostatne. Takže v tomto videu si určite budem pomáhať tým, že budem používať nejaké glitche a všelijaké možné techniky na to, aby som si uľahčil spôsob nájsť ten monolith. Dobre, takže trošku som sa hrabal v mojich súboroch a zistil som, že toto je môj seed. Dobre, takže teraz si skopírujem môj seed a pastnem ho do tohoto a takto by mal vyzerať môj svet. Podľa všetkého monolity na tejto mape by mali byť zobrazené takouto červenou čiarkou. Momentálne tento monolith sa nachádza približne 20 000 blokov od spawnu. Čo je dosť dobré, pretože väčšina týchto monolitov sa nachádza približne okolo tých 100 000 blokov. Čiže vlastne výborné, že vlastne sme našli. A momentálne naše koordinácie sú X je 123 a Ičko máme, teda Zko máme 300, takže mali by sme prejsť približne 19 000 blokov. Mali sme dosť veľké šťastie, že vlastne sa nám podarilo nájsť alebo proste zistiť to, že tento monolith sa nachádza vlastne tak blízko ku tomu spawnu, čo sme mali extrémne veľké šťastie. Pretože, ak som vravel, tieto štruktúry sa väčšinou, není to isté, ale väčšina týchto štruktúr sa nachádza približne okolo 100 000 blokov a viac. Takže sme mali veľké šťastie, že sme to získali vlastne na 200 000. Dám si vypiec tento steak, vykraftím si meč a sekerku a zatiaľ poviem skúsiť zabiť túto ovcu. Spadám z nej iba vlny, takže nič. Tam sú ešte nejaké prasatá, tie by sa mi zišli. V tejto verzii, toto je ešte stará alfa verzia, takže ešte pred oficiálnym releaseom. V týchto starých verziách ste nemali žiadny hunger, čo znamená, že jedlo si tu mali na to, že keď ste si ubrali životy, tak ste si s nimi mohli vlastne doplniť život. A z tejto starej verzii sa taktiež ani jedlo nestakovalo, takže si ste ho mali vlastne takto po celom inventári rozhádzaný. V týchto starších verziách taktiež sa nenachádza ani sprint, čo je dosť blbé. Dobre, dáme si vypekať ešte toto mesíčko. Skúsime túto ovcu zabiť. Mám taký pocit, že v týchto verziách z oviec padá iba vlna. A ak sa mi zdá, tak v tejto verzii by nemala byť ani posteľ. Áno, je to tak. Totiž to v tejto verzii sa z vlny craftí armor. Tak nie. Dám si ešte vypec tento nasičko. Pomaličky sa stmieva. Takže v tejto verzii sa nenachádza posteľ. To znamená, že všetky noce budeme musieť prečkať alebo ísť proste ďalej. Na prvú noc by som určite išiel skúsiť ísť do nejakej caveky, nájsť nejaké železo, aby sme boli vybavení. Podľa mňa nemá cenu ísť ani pre diamanty, pretože je to na jedno videjko. Máme pierko. Ako som si všimol, v tejto verzii ani žiadne názvy nie sú. Zajímavé. Ak som správne videl, tak túto hore by mal byť niekde... Zabudol som, v tejto verzii není ani shift, takže sa ani skrčiť nemôžem. Teda, v tejto verzii není ani krčenie, takže... Na to si budeme musieť dávať pozor.
je dosť možné, že čím ďalej pôjdeme, tak tento svet sa môže taktiež začať pomaličky ničiť, pretože tieto staré verzie ešte nie sú na to tak kompatibilné, aby sme cestovali vlastne takú ďalekú vzdialenosť, takže dobre, takže bol som úplne blbý. Toto je iba spawn. Moja pozícia je tuto. Skúsime ísť proste ďalej týmto smerom a po chvíli uvidíme, či ideme správne. Cez noc by som skúsil ísť pre nejaké železo do nejakej caveky, ak nájdeme vôbec nejakú caveku. Sa pomaličky stmieva. Tak veľmi rýchlo sa stmieva. Tieto monolity sa zvyknú spawnovať na rovných plochách, takže keď tam dojdeme, tak uvidíte, čo som tým myslel. Našiel som nejakú caveku, tak sa idem skúsiť do nej pozrieť. Či tam niečo nebude. Vyzerá to, že tu nie je absolútne nič. Doslova nič. Dobre, na prvú noc by sme sa tu mohli ubytovať. Vyťažím si tu nejakú plochu. Dám si ten crafting table a pec. Zatiaľ si aspoň dám vypiecť niečo. Nejaké to jedlo. Ako sa teraz pozerám, tak celú dobu sme vlastne išli úplne zlým smerom. To znamená, že sa musíme otočiť naspäť a ísť vlastne smerom naspäť. Tak noc sme úspešne prežili a ako počujete, mobové sa už horia. Takže mojou úlohou je teraz, zistil som teda, že som išiel celú dobu zlým smerom, takže musím tohoto creepera potrebujem zabiť. Ako som vravel, na tom duplikačnom glitchu, o ktorom som vravel, budem potrebovať gunpowder a piesok, pretože tento glitch spočíva v tom, že no, presne toto sa nemalo stať, dobre, nevadí. Podľa mojich výpočtov, čo som sa tak pozeral, by sme mali ísť približne týmto smerom, ak sa chceme úspešne dostať k našemu monolitu. No a ak by ste sa pýtali vlastne, čo urobím s tým monolitom, je iba jedna odpoveď. Urobím si na tom baseku. Pretože kto má baseku na monolitu? Tu vidím nejakú caveku, rád by som sa išiel do nej pozrieť, chcel by to nájsť nejaké diamanty. To by bolo úplne úžasné, aby sme ich potom mohli naduplikovať tým glitchom. Tuto vidím nejaké železo, to si veľmi rád zoberiem. Ja som skoro z toho zletel, ja som akorát zabudol, že tu není shift v tejto verzii. Ja som zabudol, že v tejto verzii sa nedá skrčiť. To mohlo byť veľmi zlé. No, a ešte som si spomenul. Vlastne, v tejto verzii, ak ste už videli, není posteľ, takže ja za žiadnu dobu proste nemôžem zomrieť, pretože keby som nejakej časti tejto expedície, alebo čo to nazvať, zomrel, to znamená, že by som sa vlastne spawnul na spavne a bolo by to ako keby som išiel odznova. A to určite nechceme. Dobre divná caveka toto. Vodu tu máme. Máme tu nejaké železo. Ako vidím už mám... No akorát som si povedal, že sa nám za chvíľu rozbije pickaxe, akorát sa nám rozbil. Dáme si vypäť nejaké železo. Najlepšie by bolo dostať sa čo najnižšie, aby sme našli aspoň jeden diamant, potom by sme ho vedeli naduplikovať. Máme železný pickaxe, čo je super, to znamená, že môžeme teraz už vyťažiť diamanty, keby sme našli na omylom. Neviem, či to vidíte, ale čím nižšie idem, tak sa mi viac trhá obrazovka. Akurát keď si zapnem FPS,
Prečo mi to práve skočilo na 20 fps? Strašne sa ma ospravedlňujem za toto, ne? Dobre, zabil som skeletona na 20 fps-kách. Neviem vôbec, čo spôsobuje tieto lagy. Čím nižšie idem, tak tým viac sa mi to laguje. Raz by som našiel nejaké diamanty. Neviem, ako sme nízko, ale vyzerá to, že budeme dosť nízko. Keď sa nám to tak laguje a už je tu láva. Nejak veľa mobov tu počujem. Diamanty! Našli sme ich. Keby mi spadli do lávy, to by bolo veľmi zlé. Máme jeden, to stačí úplne. Už sa len dostať naspäť na povrch. To je posledné, čo nám zostáva. Snáď sa nám to podarí. Ani neviem, kadiaľ sme vlastne prišli. A vidím tam nejaké svetlo, takže snad tadiaľ. Vyzerá to, že hej. A čo najskorej sa dostať hore, no, už to je trošku lepšie. Vôbec neviem, čo to spôsobovalo tie lagy. Hlavne to spôsobovalo to, že som bol vlastne čím nižšie, tak tým mi to viac lagovalo. Lebo napríklad teraz už hore som a už to je pohoda. Akurát je noc. Nevedel som presne, kadiaľ sa ide naspäť. Tak som sa vyťažil hore a je noc, ako vidíme. Neviem, kadiaľ som prišiel vlastne. Ale vyzerá to tak, že urobím si barák na tomto kopci. Je tu skeleton, no toho nechcem fajtiť. Prečo ma prenasleduje? Dobre, vyzerá to tak, že asi si neurobím barák na kopci. Urobím si barák na strome. Nie, on je stále tu. Musím ho skúsiť zabiť. Ani žiadny loot nedrží. Sa ten creeper za mňa nepôjde. Dobre, máme jeden diamant, to je všetko, čo nám stačí. A môžeme skúsiť urobiť tento glitch. Vlastne nie, nemôžeme. Najprv ešte budeme musieť urobiť flint and steel. Dám si vypiť ešte toto železo. Dobre, prečkali sme deň. To znamená, že môžeme skúsiť ten duplikačný glitch. Snad sa mi podarí na prvý pokus, nebudem musieť ho skúsiť znova. Ešte som počul skeletona nejakého tu, takže ho skúsim zabiť. Ten dáva damage. Dobre. Takže, zoberiem si crafting, to som nechcel. A tento glitch vlastne spočíva v tom, že si urobíte TNTčko. A musíte mať čestku, takže si urobíme ešte čestku. A musím to správne načasovať. Vlastne nie, nemôžeme si ešte urobiť. Ešte musím nájsť najprv nejaký štierk. Ale to by nemal byť problém, toho štierku tu je veľa, dokonca tam je jeden. Ak si správne pamätám cestu, tak cestou by sme mali ísť stadiaľ. Najlepší spôsob asi by bol ísť cez vodu, teda snáď je tu loďka v tejto verzii, to úprimne neviem. Ale ak to bude loďka, tak to bude úžasné. Dobre, máme flint. To znamená, že si môžeme urobiť flint and steel. A môžeme ísť otestovať tento dupe glitch. Dobre, a keď teraz máme vlastne už aj ten flint and steel, tak môžeme skúsiť urobiť tento glitch. Snad sa nepodarí ma sám sa zabiť. Takže najprv musíme si dať do čestky nejakú vec, čo chceme naduplikovať a zapálime TNTčko. No, tak na prvý pokus sa nám to podarilo, nemusel som to vôbec ani znova opakovať. Takže vlastne tento diamant, ktorý mám teraz tento v ruke, je vlastne teraz nekonečný. Snad sa mi... nie. Snáď... dobre, v pohode. Už som na chvíľu myslel, že sa mi... že mi zmizli. Dobre. Takže vlastne teraz môžem ich dať koľko chcem. Dobre, toľko to by malo...
Prečo sa nemôžem hýbať? Dobre, musel som to reštartnúť, nejak som bol zaseknutý. Dobre, toľkoto diamantov by nám malo stačiť. Tak, tento tu by mal byť teraz nekonečný. Jo, dobre, je nekonečný. Tak, mohli by sme si urobiť nejakú výstroj z neho. Tento diamant by som si rád takto dal na stranu, aby som vedel, ktorý je ten nekonečný. Toto by mohlo zatiaľ stačiť na celú výpravu. Aby mi toľko nezaberala veci, aby mi toľko priestoru nezaberali tieto diamanty, tak si zatiaľ vykraftím do blokov. Dobre, tak máme armor a môžeme asi pokračovať vo našej výprave, ktorá by mala ísť týmto smerom, ak si správne pamätám. Teoreticky by sme to mohli aj skúsiť. Také divné lagy, dobré. Celú dobu som išiel zle. Musím ísť vlastne tadiaľto a tadiaľto, približne. Ešte si nie som úplne istý. Viem, že týmto smerom určite a tadiaľto to ešte neviem. Ale predpokladám buď rovno tadiaľto, alebo takto našiklo. Takto našiklo asi. Čím ďalej a ďalej pôjdeme, tak týmto bude len divnejšie vyzerať tento terén. A zatiaľ sme teoreticky ešte dosť pri spawne, takže by s tým problém byť nemal. Ak sa vám takéto videá určite páči, tak mi nezabudnite dať odber, ale aj na toto video. V blízkej dobe mám ešte podobné videjko v pláne, takže ak sa vám bude páčiť, určite dajte vedieť. Asi si zabijem ešte nejaké prasatá, aby som cez noc vypiekol. Nechcem moc riskovať, aby som skapal. Lebo, jak som vravel, není tu žiadny respawn point, takže by som nemal ako sa dostať naspäť ku veciam, alebo... Tak to bola dobrá malá diera. Už sa stmieva. Za chvíľku bude taká tma, to sme moc ani neprešli. Skúsim prejsť trošku aj v noci. Ako tam vidím, asi tam bude oceán, čiže by bolo to najlepšie. Pretože to znamená, že by som si mohol robiť loďku aj ešte rýchlejšie, aj cez noc. Tak snad zistíme, že ideme správnym smerom, lebo ak pôjdeme vlastne zlým smerom, tak sa budeme musieť otočiť, ale týmto smerom určite idem správne. Idem zistiť, či vlastne je tu loďka, že tu je loďka, je tu loďka. To je veľmi dobré vedieť, že tu je loďka. Vyzerá, že už je dosť noc, takže ja si to savenem a idem zistiť, ako som na tom. Ako vidíte, vyzerá to, že ideme správnym smerom, takže pôjdeme zase tak šikmo ako predtým a mali by sme sa tam dostať. Prečo je také pomalé tá loďka? Ale nie, určite to je rýchlejšie než chodiť peši. A hlavne môžeme sa pohybovať aj počas toho, že je teraz noc. Čiže druhé plusko. Už vidím nejakú pevninu, tak snáď sa nám podarí ju nejak obehnúť. To by bol to najlepší spôsob. Vyzerá to, že je len nejaký malý ostrovček, takže pohoda. Stále budem sedieť s týmto smerom, ale nechce sa mi, ale obehnem tento maličký ostrovček a pôjdem okolo. Po ceste, ak uvidím nejakých creeperov, tak sa skúsim po nich zastaviť. Snad sa mi ich podarí zabiť. Ako to tak vyzerá, asi to už tu ďalej nebude pokračovať, takže teraz už budem musieť ísť peši. Skúsim trošku pojsť aj takto normálne, aha. Hneď veľký creeperov, rovno traja naraz. To bude super. Ja si tu zaparkujem, skúsim zobrať tú loďku, snad sa mi nerozbije. Aha, ono sa rozpadáva, no, nevadí. Aspoň mám nejaké styky naviac. Snad sa mi podarí zabiť tohoto creepera. Dobre, máme nejaký ďalší gunpowder. Mám v pláne potom to ešte viac, ešte niečo naduplikovať, tak... Nie. Nevadí, aspoň mám nejaký piesok naviac. Tu na vás by som chcel začať trošku fajtiť a nejakých tých mobov, nejakých creeperov. Tak snad sa mi nič nestane.
Dobre, máme ďalší Gunpowder. Nejak veľa creeperov sa spawnuje, čiže super za mňa. Tieto staré creepery boli vždycky taký divný. Šíbe mi. Vyzerá to tak, že tu je ďalšie nejaké more alebo nejaká voda, cez ktorú môžem preplávať, čož je lepšie, než chodiť. Máme nejaký Gunpowder, akože nie je toho veľa, 4, to nám stačí, síce ešte nebude, ale po ceste ešte vyzerá, že bude noc dlho, takže ešte po ceste aspoň jedného creepera by sme ešte stretli. Tu vidím nejakých mobov ďalších, ale to sú iba zombíci, tam bol nejaký ďalší zombík. Sami zombíci, žiadni creepery, takže to vyzerá, že zatiaľ žiadneho creepera nezabijeme. Vyzerá, že každú chvíľu sa rozhodnieva. Takže za chvíľku nezabijeme žiadneho creepera. No nevadí, creeper, tak skúsim ho zabiť. Keď dojdeme na nejakú ďalšiu planinu, tak sa pozriem, ako sme na tom s koordináciami, aby sme náhodou až moc nešli ďaleko na tom Z-ku. Dojdem na túto planinu a pozriem sa na naše koordinácie, ako sme na tom. Dobre, takže už sme na planine. Poďme sa pozrieť, ako sme na tom s našimi koordináciami. Vyzerá to, že ideme takto, ako ideme, tak ideme správne. Teoreticky, keď pôjdeme, vlastne máme byť tak, že 4000 máme mať, toto je Z-ko a X má byť minus 19 000. Takže keď takto pôjdeme, tak by nám to mohlo trvať ešte takých pár dní. Vyzerá to, že tu je nejaké ďalšie more, takže môžeme zase rýchlejšie. To znamená, že rýchlejšie sa tam dostaneme, to je super. Vyzerá, že sa už rozhodneva, už je plné svetlo, čo je super. Dobre, takže urobím si ďalšiu nejakú loďku. Už blbé, že v tejto verzii sa tie loďky rozbijajú. Ešte jedného creepera snáď a mohli by sme urobiť duplikát ďalší. Chcel by som teraz buď so železom, alebo vlastne železo nám je teraz úplne vlastne zbytočné. Ešte uvidím. Zatiaľ to tak vyzerá, že sme vlastne dobrý seed dostali, pretože zatiaľ polovicu cesty, čo ideme, tak je voda, čo je super, pretože môžeme ísť rýchlejšie a nemusíme chodiť. A ešte zatiaľ neviem, ešte sme není ani štvrtine cesty, ale zatiaľ v pohode. Loďka sa nám rozbila. Nevadí, poďme nejakú časť teraz peši. Aj tak by sme sa tu ďaleko moc nedostali. Ako som si všimol, že tieto stromy nejak sami od seba opadávajú. Všade tu na zemi sú vždycky tie saplingy. Ako aj tu. Asi pôjdem teraz nejakú dobu peši, lebo tu sú samé takéto pláže, takže tu by som sa ani tak moc ďaleko nedostal. Keď tam bude viac priestoru, tak potom pôjdem ďalej. Loďkou. Zoberiem si nejaké ešte mäso, lebo ak som vravel, predtým som chcel zobrať nejaké ešte, ale už mi to nejak nevyšlo. Toľko to by mi snáď mohlo stačiť. Pôjdem ďalej. Vyzerá tu, že žiadne more, alebo také už tu v nejakej blízkom čase nebude. Možno tu, no tu, ale to by som musel asi obiehať. Možno ani nie. Uvidíme. Vyzerá to, že to tam ďalej pokračuje, tak si urobím asi loďku. Ako ste si teraz všimli, je to niečo trošku iného od hororového kontentu, čo som doteraz robil. Dúfam, že sa vám takéto aj páčia, že budete si vidieť podobné takéto videá, nielen horor furt. Ak som hovoril, v blízkej dobe určite ešte niečo takéhoto podobného, ako teraz robím, mám v pláne aj nejaké horory, takže čo by ste chceli vidieť, tak mi určite napíšte do komentárov. Vyzerá to, že tu je to už viac toho oceánu, takže sme mali proste iba nešťastie na toto. Prídem sa na tento strček a urobím si novú loďku. A asi vyťačím aj tento strom. Dobre, máme novú loďku a
môžeme ísť ďalej. Prečo to nechce ísť? A prečo to je tak pomalej? A dobre, asi som bol na suši. Dobre, môžeme ísť ďalej. A zase sa stmieva. Nevadí, aspoň nafarím nejaký gunpowder počas noci. Dobre, vyzerá to tak, že tuto končí naša loďka. Asi sa pojem pozrieť, ako sme na tom, už je noc. By ma zaujímalo, že ako sme prešli cez tú noc, ako ďaleko, cez ten deň. Dobre, už sme na tom dosť dobré, ako sa pozeráme, už len nejakých 2000 blokov na Z a na X ešte nejakých 16 000, čo znamená, že za ten deň sme približne ubehli nejakých 2500 blokov, čož nie je také zlé. Zaujímavé, už nejakú chvíľu chodím a zatiaľ nikdy nevidím žiadnych mobov. Vidíme, že tu je ďalší oceán, ktorý by som rád využil, že idem taďal. Dobre, zarazili sme na súš. A tam vidím nejakých creeperov a skeletónov, takže tam pôjdem zabiť tých creeperov. Alebo zabijem rovno všetkých. Au. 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 Ty vole, ten mi dal zabrať. Ani jeden mi nič nedal. Neviem koľko vidíte, ale ja vidím v pohode. Takže ak nevidíte moc dobre cez noc, tak sa ospravedlňujem. Ty vole, to bolo tesné. Ten pavúk mi dal nejak dobre. Kámo, tak skeleton, ďakujem ti pekne. O tom spawnovaní berem to naspäť. Predtým tu nebolo nikto a teraz tu je ich milión. Tam ešte nejaký creeper. Skadiaľ sa spomínam to strieľa. Dobre, máme jeden gunpowder. Dobre, to nám teoreticky stačí, ale chcel by to ešte aspoň jeden. Lebo chcem to skúsiť naduplikovať, tento gunpowder. Asi poviem teraz nejakú chvíľu taďalto, lebo aj tak potrebujem ísť viac týmto smerom než ten tým. Lebo týmto smerom je X a týmto smerom je Z. Takže nejakú chvíľu teraz poviem taďalto. A vyzerá to, že tak ďaleko ani nedojdeme s touto loďkou. Keď už je takto noc, tak asi si dám vypiec nejaké jedlo, lebo mám už iba posledné a nechcem skapať. Dobre, vypekol som si svoje jedlo. Takže môžeme pokračovať v našej ceste. Tento terén je už dosť zaujímavý. Už vidno, že sme dosť ďaleko od spawnu. Aj keď za ešte pár tisíc blokov a bude ešte divnejší terén než tuto. Tieto hory sú čím ďalej tým viac divnejšie a divnejšie. Ale jak som vravel, čím ďalej sme, tým horšie to bude. Dobre, tak došli sme na koniec toho ostrova, to tak vyzerá, takže si urobím ďalšiu loďku a máme tu ďalší oceán pred sebou. Dobre, máme loďku a môžeme ísť ďalej. Pôjdem teraz nejakú chvíľu iba rovno, lebo za chvíľku už budem vlastne na Z-kových koordináciách. To znamená, že potrebujeme ísť viac vlastne na X konečne. Keď si to tak bezvem, tak teoreticky ono to je aj dosť rýchle touto loďkou. Dokonca možno aj dvakrát rýchlejšie, než keby som išiel pešo. Keď si tak všímam. Ako vidím, tam ďalej pokračuje smerom na Z, takže ďalej už nepôjdem, takže musím ísť smerom na X. Predpokladám, že sme už dosť ďaleko na tom Z, takže teraz pôjdem väčšinou iba rovno.
Keď sa stmie, tak sa ešte pozriem, ako sme na tom. Keď si tak všímam ten terén okolo, ten terén je všeobecne taký zaujímavý. Počas celej cesty. To bol dobrý veľký pád. Ešte, že som si toho všimol, to mohlo dopadnúť zle. Vyzerá to tak, že už sa pomaličky stmieva. Za chvíľku sa pôjdem pozrieť, ako sme na tom. Dobre, takže sme na minus 6800 a 3200. To znamená, že podľa tohoto, tak nám zostáva 12 000 blokov. Vyzerá to, že asi si urobím loďku, lebo vidím tu, že je tu nejaká voda. A je noc a nechce sa mi moc ísť po tej planine. Takže skúsim si zobrať loďku a skúsim ísť čo najďalej loďkou cez noc teraz. Tu už končí more, takže budem musieť zase ísť po pešky. Ale dobré je, že už sme vlastne, dajme tomu, že dosť blízko aj. Keď si to tak berem. Takže musíme ísť proste stále ďalej. Ale už je to dobré, že už sme vlastne v polovičke cesty vlastne. Keď si to tak berem. Vlastne aj za polovičkou už. Tak tesne za polovičkou. Tento terén sa mi páči, nemusím skoro nič robiť, idem iba rovno. Takto by to mohlo byť celú cestu. A potom by to nebola tá zábava, takže... A takýto terén, takýto podobný terén, ako tuto vidíte, je pri tých monolitoch. Už sa pomaličky rozhodnieva, ako som si všimol, čo je super. Aspoň po mne nepôjdu žiadni mobovia. Vyzerá to tak, že asi tu bude ďalšie nejaké more, takže skúsim ísť zase po ňom. Ak si pamätám správne, tak naše koordinácie Z by mali byť približne nejakých 1200 a mali by byť nejakých 1800, čo by sme potrebovali. Takže počas tejto cesty, po tejto vode, tak pôjdem skúsiť ísť trošku viac aj naľavo, aby sme aj to Z-ko nejak naplnili trošku ešte, ale to X-ko bude zase už nejak dlho idem akože po tejto vode, takže ani neviem ako som ďaleko, za chvíľku sa pojem pozrieť. Dosť ma to zaujíma, že ako som ďaleko. Neviem koľko ešte môže chýbať, možno nejakých 2000 blokov možno ešte? Ale podľa mňa už nebudeme moc ďaleko. 17 000? Tak to už bude nejakých 1000 blokov od toho. Takže podľa mňa ešte tu tento deň. Rád by som tam došiel cez deň, aby to bolo pekné, celé je všetko vidno. Možno si počkám niekde tuto na deň a aby to bolo, keď tam dojdem, aby to bolo celé vidno. Už sa pomaličky bude stmievať, tak tu si niekde počkám. Už viem, že sa stávajú nejaké divné veci. Som nečakal, že sa stane niečo takéhoto. Už som to opraví. Podľa všetkého, každých možno nejakých 500 blokov, možno aj menej, už budeme môcť vidieť tento monolit. Snad to tam bude. Asi naposledy si robíme loďku, si myslím. A potom už budeme pri monolite, podľa všetkého. Čo si tak pamätám, tak za touto vodou, keď prejdeme po tejto vode nakoniec, si myslím, že už to budeme vidieť, podľa mňa. Už sme veľmi blízko. Toto druhé už nedávaj. Tak ešte nie. Tak za tým toto už bude určite. Tak teraz snáď už naposledy si robíme tú loďku. Za týmto, za touto vodou, ak to všetko vyzerá takisto, by to už malo byť. Každú chvíľu by sme mali to vidieť. Tak a teraz by sme mali byť na tom pobreží, kde už by sa to malo spawnovať. Vidno, že toto už je také dosť rovné, to tu je. Nie sú tu žiadne moc kopce. Tak uvidíme, či to tu bude. Ako som vravel, pri týchto monolitoch je veľmi veľká rovina. Každú chvíľu by sme mali uvidieť náš monolit. Ako už to vidím.
Ty vole. Tak to je obrovitánske. Je to ešte väčšie, než som si myslel. Ešte väčšie, než som si myslel. Konečne sme to našli. Po 20 000 blokoch, čo som prešiel. Našli sme to. A je to ešte väčšie, než som si myslel. A akurát sa stmieva. Akurát. Presne v správny čas sme sem došli. Mojím plánom bolo si urobiť baseku na kopci. Takže niekde tuto. Podľa všetkého, čo som tak videl, tak pod týmto monolitom by mala byť čistý voda, áno, je to tak, a s voidom. Alebo teda na spodku, ako vidíte, taký bedrock a môžu tam byť aj diery do voidu. Takže tam určite nechcem ísť. Zoberiem si water bucket. Dobre, urobím si taký maličký výťah hore, aby som sa tam dostal čo najrýchlejšie. Neviem, či sa tam dá hore úplne stavať, to zistíme za chvíľočku. A ak nie, tak tam bude určite nejaká diera donútra, si myslím, takže by sme to mohli keď tak do tej diery zrobiť. Môj plánom bolo buď si to robiť na tom výbrežku, ak tam bolo hore vidno, alebo keď tak do toho monolitu, že by sme to donútra dali. Už sme skoro na vrcholku. To jak tu svieti. Tu sa nedá ani pokladať. Jo, takže je tu high limit. Takže tu si neurobíme našu baseku donútra, tá na vrcholku, ale môžeme si urobiť ju donútra. Dám si sem takto vodu. Keby sa nám to spadol, alebo také niečo. No dobre, takže asi sa podkopeme takto pod seba. Pár blokov.